Michael Patrick Kelly, známy aj ako Paddy Kelly, je výnimočný talent, ktorý pochádza z legendárnej hudobnej rodiny The Kelly Family. Zo spevaka sa stal neskôr aj skladateľ, textár a solový interpret. Po veľkolepých a chytlavých rytmoch Beautiful Madness, Throwback, ktoré dobili medzinárodné rebríčky, predstavuje Michael Patrick Kelly svoj piaty album pod názvom Boats, ako Based on a True Story. A televízia Joj mala s ním exkluzívny rozhovor, kde nám prezradil, že skladba Beautiful Madness vôbec nebola v pláne. Vtipná vec je, že som chcel vydať úplne inú skladbu. Mal som pochybnosti, tak som požiadal všetky moje kolegyne, aby mi poradili a povedali mi, aby som vydal Beautiful Madness. Odvtedy počúvam ženy vo všeobecnosti oveľa viac. Nečakal som, že skladba bude mať taký úspech v toľkých krajinách. Pre mňa to otvorilo mnoho dverí a to ma veľmi teší. Som rád, keď si hudba robí marketing sama. Hudbu už robí od malička a jeho hudobný idol bola a stále je jedna americká superhviezda. Mojou prvou koncertnou skúsenosťou bola 4,5 hodinová show Brucea Springsteena v Nemecku. Mal som vtedy 9 rokov a mohol som sa s ním stretnúť v zákulisí pred jeho vystúpením. Ten deň mi zmenil život. Vtedy som si povedal, aj ja chcem robiť to, čo robí on. O 10 rokov neskôr som tam stál so svojimi súrodencami The Kelly Family na tom istom štadióne. Potom sa prišlo na náš koncert pozrieť vyše 50,000 ľudí. Neskutočné. Bruce Springsteen je pre mňa ale stále vzorom. Nepoznám lepšieho živého umelca. Michaelovi trvalo 4 roky, kým vydal svoj 5. štúdiový album Boats. Potreboval dozrieť na tento album. Album Boats je práve taký album, na ktorý som potreboval v rámci písania a tvorenia najviac času. Celkovo som zložil 60 skladieb a 15 z nich skončili na tomto albume. Môj posledný album som vydal v roku 2017 a tento vyšiel koncom roku 2021. Pripadalo mi to ako večnosť dať to celé dokopy, ale ako sa hovorí, dobré víno si však vyžaduje čas a z ohľadom na to som nechal piesne zrieť dlhšie ako na predchádzajúcich albumoch. Za každou skladbou na albume stojí skutočný príbeh. Album sa aj volá Boats, Based on a True Story, čo znamená podľa skutočného príbehu. S verejnosťou zdieľam len veľmi málo svojho súkromného života, no ale na hudbe je skvelé to, že je to jazyk umenia. Môžete zdieľať svoje najhlbšie emocionálne pocity s neznámymi ľuďmi, ako keby to boli vaši najbližší priatelia. Všetky piesne sú založené na skutočných príbehoch, ktoré som buď sám zložil, alebo počul od iných ľudí, ktorých príbehy ma inšpirovali. Pre mňa je každá pieseň ako perla na vzácnej reťazke, ale skladba Mother's Day je pre mňa veľmi výnimočná. Je to o tom, že som ako 5-ročný chlapec na cintoríne, kde bola pochovaná moja mama, aby som jej ich mohol položiť na hrob. Ukradol som zo susedných hrobov všetky kytice kvetov. Vtedy sme boli veľmi chudobní a na deň matiek sme nemali peniaze na drahé kvety z obchodu. Takmer o 40 rokov neskôr som na cintorín viezol plnú dodávku kvetov a rozvážal ich na susedné hroby. To je pre mňa veľmi dojemná spomienka na túto pieseň. Pre Michaela je práve preto veľmi dôležitá spätná väzba od fanúšikov. Hudba je ako divadelné umenie. Pre mňa, keď som na pódiu a zdieľam svoju hudbu, to ma robí najviac šťastným. Píšem hudbu do života ľudí. Ľudia sa vžívajú do mojich piesní, alebo to ľuďom pomáha v ťažkých chvíľach. Nie je to teda iba zábava, ale moja hudba sa stáva súčasťou života ľudí. Začiatkom roku 2000 odišiel zo showbiznisu na niekoľko rokov do kláštora. A to mu zmenilo život.
Pred kláštornými dňami som bol ako starý laptop s príliš veľa vírusmi a chybami a potreboval som reštart. Ten čas, čo som strávil v kláštore v úplne inom svete, bez gitary, kreditnej karty, auta, priateľov či rodiny, bol v tej chvíli pokojný a cenný. Predtým, ako som prišiel do kláštora, som takmer úplne stratil vášeň pre hudbu. Lásku k hudbe som opäť našiel, až keď mi bolo dovolené v kláštore robiť hudbu bez akéhokoľvek účelu. Dodnes je každodenná modlitba a biblická meditácia neoddeliteľnou súčasťou môjho každodenného života a viem, aké dôležité je pre mňa ticho. Michael je skutočný svetobežník a počas cestovania čerpá veľa inšpirácie. Ale najkrajšie miesto na svete je jeho rodná krajina. Írsko je moja určite obľúbená krajina a je to môj domov. Tu sa cítim najviac ako doma a môžem odporúčiť každému výlet do Írska. Každému, kto tam ešte nebol, je tam ten pokoj, čo potrebujem do života, aby som načerpal energiu pre koncerty. Pred 10 rokmi už navštívil Slovensko. Teraz opäť sa vracia a jeho koncert na festivale Lovestream bude veľkolepý. Môj koncert bude trvať 60 minút, takže zahrám všetky najväčšie hity. Tie, ktoré robia ľudí šťastnými a dám im všetko, čo mám spoločne s mojou kapelou. Zahrám určite nejaké rockové piesne. A po koncerte ostanem na festivale, lebo chcem vidieť kapelu a headlinera Imagine Dragons. Ale sľubujem, že môj koncert bude pre všetkých nezabudnutelný a verím, že si to všetci užijú. This is Michael Patrick Kelly here on TVJOY. Veľmi sa teším, že vystúpim s koncertom na Lovestream festivale. Príďte sa na nás pozrieť, uvidíme sa tam. See you there. Now we don't care about the cash flow. We got another kind of goal.